Zrádci jsou zpět. Dobrý deň. Volám sa Michal Fico. Povolaním som syn svojho otca. Viem, že ekonomická situácia na Slovensku je veľmi komplikovaná a zložitá. Aj ja mám za sebou komplikovanú cestu, kým som si našiel svoju parketu. Po dôkladnej úvahe som sa dal na rodinné podnikanie. Môj otec vložil do mňa dôveru a ja spravujem financie v agentúre Smer SRO. Som konateľom tejto spoločnosti a pomáham otcovi spravovať štát za vaše peniaze. Chcem byť úspešným manažérom. Aj vám odporúčam rodinné podnikanie, lebo spokojná rodina je základom spoločnosti. Reálne ani Rusi nepovedali, že za 3 dní dobijú Kyjev. To je blbosť. Rusi postupujú teraz, neviem, či tuším, 50 kilometrov denne. Viete, aké je to tempo? Oni ich ženú pred sebou, doslova utekajú tí Ukrajinci. Eduard Chmelár je špecifická figúra slovenskej politiky. Kandidoval na prezidenta, má svoju nefunkčnú politickú stranu a neustále sa strápňuje obhajovaním Ficovej zločinnej politiky a ruských vojnových zločinov. Svojimi proruskými politickými komentármi si vybudoval pevnú a neochvejnú pozíciu ruského kolaboranta a stal sa stabilným terčom posmechu. Kandidatúru v ďalších prezidentských voľbách nevylúčil. Kunda. Klamu a kradnú. Pomoci, čo to tu tárate? Takto rozpráva o Ficovej vláde tento kontroverzný podnikateľ, ktorý zbohatol ako konkurzný špekulant. V kolúznej väzbe si odsedel takmer rok a pol za ovplyvňovanie súdov a za korupciu. V jednom prípade zaplatil peňažný trest 70 000 eur. Dnes je slobodný človek a chce byť súčasťou veľkej politiky. Občanom sľubuje právo na pravdu. Právo na pravdu. Úplný idiot. Extrémizmus a fašizmus plodí násilie. Vidíme dnes ľudí, ktorí sa pohybujú po vlakoch v zelených tričkách. Takto vyhlasoval Robert Fico boj proti extrémizmu a fašizmu v roku 2017. Dnes je situácia tragická. Robert Fico a jeho strana Smer sa stali súčasťou extrémizmu a partnermi fašistov. Robert Fico a jeho strana bojujú proti vlastným občanom, proti slušnosti a proti spravodlivosti. Jeho terajší aj budúci politickí partneri sú tí, ktorých nedávno označoval za fašistov a extrémistov. To je politika Roberta Fica plná kontrastov, nesplnených sľubov, zlodejstva a babráctva. Povedzte nejaké slovo, ktoré sa rímuje so slovom vôľ. Fico. Ficová strana Smer bude vylúčená zo strany európskych socialistov za vytvorenie koalície s fašistami zo Slovenskej národnej strany, približovanie sa k Rusku a Číne a za hrubé útoky na novinárov. Strana Hlas má pozastavené členstvo. Chcem, aby bolo ochránené aj súkromie našej rodiny. A preto som sa rozhodol, že informáciu o tejto nehnuteľnosti, ktorú kúpila manželka, neuvediem do majetkového priznania mojej manželky. Robert Kaliňák porušil zákon o preukazovaní majetku. Svoju obhajobu zakladá na argumente, že zákon porušil, aby chránil záujmy svojej rodiny a svojich detí. Robert Kaliňák dostal pokutu 15 000 eur. Milí občania, prosím vás, kedy začnete chrániť záujmy svojej rodiny a svojich detí aj vy. Nemusíte porušovať zákon, stačí, ak v najbližších voľbách nebudete voliť zlodejov, korupčníkov a darebákov, ako je Robert Kaliňák a jeho mafiánska partička. Ja použijem plné okno, nejedničky.